Takže čaute ľudia, vítam vás z tohoto videa a dneska som tu s mojím kamarátom Nikolasom, jeho name na YouTube kanál budete mať v popisku, takže určite si bežte pozrieť jeho videa a ja už sa nebudem ďalej okecávať a môžeme ísť na to. OK ľudia, takže ideme do lendiť. Nikolas, myslím, že môžeme lendiť sem. Tam. OK, tam kam si označil. No, okej. Ja, lendia sem typci. Nevidím, že by lendili. Viete, to ti mám končaskáme. Nechaj mi to. Obci zeber. To si dám aj zadarmo. OK, dobre, mám lepšie maskara. Nice. Jejčet. OK, teda, že idem pušnúť typkov. Nepušnúť? Bolo by sa nám počkať. No, netreba, ja idem pušnúť typkov. OK, čiže ideme na to. Neči Čavo má snipu, ale ja nie. To není moc hihihi, ale dobre. Ty máš, že? Nemáš. No, nevadí, stáva sa. Ja neviem, že je reloadovo odkedy snipa. Ale ne, ja som chcel broku. Ja tak pardon, či pokiaľ som hovoril snipu, ja chcem broku. Broku mám, to ti môžem dať. A ne, už nepotrebujem, už mám. Ja som ju dal, to je na pohodu. Počkaj, poď, mám líly. OK, no poď sem ich. Aj, díky. Počkaj. Môžeš. A tam bol Čavo a ten ma znervozňuje. Dobre, ideme. Nice. No poď sem. OK, GG, go back to lobby. OK, teraz som sa nechal trošku hodiť emóciami a... Takže tak, chat, ja si myslím, že toto dneska bude win. OK, chat, takže práve tu po nás útočí Čavo. No nic, Peťo. No kanál, kde je? Ja neviem, kde. Tak, to sú Čávovci. Ja mám broku, ale to je proste na hovno broka. Mám náboje. Ja som tam mal pampu. No, tu keby som mal ja, ty vole, tak ty sa môžu pomodliť. Dobre, ale dostávame, odložím toho z vrchu. OK, jeden nok. Toto z vrchu som ukryl. Dobre, ale tu má taký jeden Čavo rukavice. Počkej, ja ti majú tú shotgunu. OK, keby si mi ju dal, tak sa nehnevám. Ja ti dám za to túto. Díky. Ja mám za teba tiež túto pre teba. OK, dík. OK, poď sem. Nás ušetrili sme byťa. OK. Nice. OK, takže my ideme pušnúť toho typka, čo je toto? OK, ale dostal. Shit, ja som dostal, až tak sú prišpelené. Ma nechá sa aspoň dohliť, Čávo. Jo, Nikolas, tam pes čeká. No tak to hej. OK, resni sa. OK. Ja som sa mal tuto pri tebe, ten ľud, vieš. Nie sú tu, že ne? Uj, sú tu. Vidím. Don't stop me. OK, chat, OK. Toto bude ešte napínavé. Typo. Ale kde je?
A, no, tuto asi bude. Nie, on je Hej. tam. On dostal teraz. Idem ti help. Jemu zozadu. Nech si kúpi aspoň Real Renegade shit. Shit, ne, Doriti, on sa ustrelil jak pes. Ty vole. On sa ustrelil jak pes. Nikolás, ranuj to. Ja sa skúsim bojovať ten úd pátky, ale to si nejsem si, že to vybojujem. No i kámo, kašli na to. Dobre, ale neskap hlavne. No kámo, no tak to mi hovor. Ty vole, ja som zalenil presne za nimi. Za tými šiťakmi. Sari, asi. Ja dostávam. Shit. Nevadí. Tak toto bylo asi pre dneska video všetko. Skončilo sa to prehru, ale bolo to napínavé. Takže zatím čaute.